Takže dneska, ako si videl z názvu, dneska sa vlastne dáme daily life, takže vlastne ukazujem môj bežný deň, jak to vyzerá, čo budeme robiť, blbosti a hej, proste ideme hneď začať ten stream, jak vždycky, že ideme vyvenčiť psa. Vlastne keď dojeme vonku s Handlim, ktorý už proste vždycky na nervy, nedočkavý, tak hodíme mu ľahké ranule. Potom vlastne vždycky, keď dojeme zvonku, tak proste mám taký 20 alebo 15 minút, proste jak sa mi chce. Ja si vyhradím, zapnem počítač a proste idem si čítať vlaky knihy, hej. Tým vždycky ešte deň predtým, čo ľúbim robiť, že proste si napíšem. Proste vždycky, hej, deň predtým napíšem, protože čo ten deň, ak sa viac robiť, to si kúknem ráno a podľa toho si rozhodnem program. Čože podľa ma tiež super vec, čo tiež odporúčam určite tebe, že vždy vieš, takže deň predtým si proste napíš, čo chceš robiť, lebo brez potom sa dnes na to sa zobudíš, že nevíš, čo ste, nevieš, kde začať a kedy a čo, proste fakt super, že deň predtým sa napíšem väčšinou večer, porozmýšľaš, čo chcem zajtra robiť. A spíšeš si, že dobre, toto, spíšeš si to a hej, máš. Rozčítanú knihu, že How to Talk with Anyone. Keď ďalšia proste psychologická proste kniha, hej, čítame, že proste ďalších 30 možných oných. Blbosti tam, hej, tam máš fakt strašila okolo 90 proste pravidel, taký psychologický proste, jak s ľudí. Jaký voiceover po ránu, že proste jak s ľuďmi komunikovať, jak sa proste k ním chovať, jak ich prečo, proste milion fakt veci, čiže ak ťa zaujíma ľudská psychológia, proste chceš byť dobrý psychológii a hovoriť s ľuďmi a veci, tak hej, určite odporúčam. Tých 15 za svojom proste dáme knihu a hej, potom čo je to za vojský rekyp? A potom proste pokračujeme. Takže vlastne ako si videl proste, vždycky proste začnám deň tým, že proste stanem, umiem zuby, oplatnem sa, prezlačujem vždy prvé, samozrejme s Handlim von, lebo ten mi sa tu chudák dosral, ešte neviem čo. Je to vždy proste takých 10 minút sa proste prechádzka a potom začíname celý deň. No vlastne vždy, keď dočítam knihu, tak mám voľakých 15, 20, 30, mám proste fakt záleží, že jaký je deň, čo mám ešte na pláne a tak ďalej, tak proste vždy robím. Hej, proste buď voľaké TikToky, shorty, alebo proste klipy z videa, alebo tejto blbosti. Čiže či ideme na to, na voľakých cez 20 minút dneska iba, lebo včera som to dlhšie robil a potom ideme žrať. Myslíš to nerásť? Absolútne vôbec, prečo tie svaly. Takže videjka sú hotové, teraz ideme konečne žrať. Takže ránky sú hotové, proste ako si videl v podstate už asi neviem 3 týždne v kuse, proste som si omýlil ránky a toto proste jedávam. 3 vajcia, voľakých tých koľko, to je 90-100 gramov fazule, trošku tejto malé mozzarelli a vždy proste ľakú zeleninu, čo je doma, neviem či proste rajčiny, či je to paprika, či je to šalát, či proste fakt hocičok, keď znam k tomu jablko, ak chcem, takže. A tento ma tu každé ráno šikáme, že kúka na mňa, hej. Proste ty, čo máte psa, si vieš, čo to je, že proste ješ a celú dobu takto pri tebe kúka na teba smutne. Proste celú dobu tak na teba smutne kúka a prosí, no. Proste chápeme to. Hej, tak vlastne to sú moje bylinky. Moje bylinky, čo tebe. Proste toto je moja, toto sú moje raňajky. Moje raňajky, ešte jednu vec som vybavil. Provezánske bylinky, som chcel sa fakt celkom dosť dobre hoď, ak praženici, takže hej, skús, akože za mňa celkom super vec. Ešte long story short, akože neviem či teraz vieš, ale proste hej, už som oficiálne, že proste tréner, takže je to sranda, čiže pokiaľ vám proste osobné tréningy, ale proste tréningové plány jedné legičky, tak tu proste píš na Instagram alebo na tento mail. A hej, proste sranda, teraz som mal zase ďalší 20 minútový telefonát, ešte k jednému jedné legičku, čo som robil. Víš, proste povysvetľovať, poukazovať veci a hej, akože je to sranda proste, že jedálničky robia tréningové plány a hlavne, že trénovať ľudí, akože je to halus, kde som to chcel robiť, baví ma to chill, takže zatiaľ sranda. Dámy a páni, tuto je. OK, bo to vlastne dneska, keďže proste nemáme žiadne tréningy a vlastne jedálničké tréningové plány sú spravené, zatiaľ teda je dosť možné, že vláda teraz napíše, ale čas bude chceť, takže zatiaľ, proste nakoľko máme všetko spravené, tak proste teraz bude taký, rozumiem to taký chill day, proste blbosť, že typu idem proste izbu sprátať, idem proste voľaké tenisky umyť, veci, proste fakt také to, hej, že nikto to nechce robiť, ale proste môžete robiť také blbosti. Ešte asi, možno kat by som dal, lebo už to je také čeliaké. Takže hej, potom ešte pôjdeme, voľa čo, pozrieť do mesta, tam ešte ukážem. A tréning pojme za veľké 2-3 hoďky, takže proste dovtedy čas, sme proste poupratovať blbostičky urobiť a hej, ideme na to. Takže mali by sme po rýchlom upratovaní a kúkaj, čo tko fakt máme. Vedúckého kúkame trošku. Hej, tak trošku ešte informácie, trošku proste knowledge načerpať a hej, proste za chvíľu pôjdeme jesť a vlastne potom pôjdeme cvičiť. OK, takže je čas obeda, hej, takže proste ideme jesť a vlastne teraz som ešte pozeral, ak si videl proste videa a zúkaj proste čítal veľa článkov a študoval
na štýl kondičných tréningov. Lebo, ako vieš, pretože akože s kondičnými tréningami, okrem toho som proste hrával hokej a hej, to akože inak akože moc skúsenosti nemám. Hej, akože sám sebe som kondičné tréningy nerobil, lebo neviem, čo by som sebe robil kondičné tréningy aktuálne teraz. A vlastne tak preto ľahšujem, lebo proste niektorí ľudia chceli, že aj chcú chudnúť, aj silu naberať, hej, pretože jak to zostaví, ako sú tam princípy a všetko, lebo je to akože určite oveľa čo odlišné, keď saš klasicky, že naberať svaly a ale proste, že naberať svaly a chudnúť tuk a či si len kondične chudnúť a no. Proste, hej, je to čítaničko, štúdium, takže toto ešte trošku. Takže, keď si hodí tuk naberať svaly, túto píš a dovedeme sa. Takže, dámy a páni, tu je homemade čína od maminky. Ďakujem. Ideme na tú čínu, potom vlastne ešte behneme na chvíľu do mesta voľač pozrieť a rovno teda pojme cvičiť. OK boys, takže sme na plánu. Nejdeme do centra, nejdeme na nákupy teraz, pôjdeme proste asi zajtra. Teraz sem proste robiť na jednej vecičke, ktorú zachlodíte, ale je to fakt, že je celkom cool projekt, takže hej, idem na to robiť a možno keď vám toto video už tu bude vonku, možno to šlombuje, neviem, takže uvidíte. Prosím, o fitku sme skončili, fakt s tréningu som ako proste moc som netočil, lebo neviem, proste fakt len dva prvé cviky cca. Potom som proste prestal točil, chytil som zónu a proste super bolo, takže potom sme prestali, skrátka, že vlastne išiel som tam, jak si videl, deadlifty, potom hekeny sme išli, zákopy, predkopy a ešte leg press na jednu nohu plus lítka, bruchoče, klasický leg day, hej. Vlastne tiež čo robím celú sériu na oni, môj tréningový split, čo ste chceli. Čo povedz vola, čo? Takže proste ešte celú sériu na tréningový splash, to bude ďalšia séria a teraz proste long story short, vysvetli prečo ideme do Trnavy. Ideme pre deda, lebo dedo išiel na slovenskej strele. Slovenská strela mala prísť o 16.00 do Trnavy, ale prišla už 14.30. Takže proste skrátke dedo bol v kúpeľoch a mal ísť na neskorší vlak, ale išiel 2 hodiny skôr, takže zrazu že rýchlo poviem pre deda, takže ideme pre deda. A ešte tuto pán vedúci doniesol, odkiaľ si dostal ten Tony? Od Red Bullu. No, tak proste akože to koštujeme a akože pohodičke tá nová edícia, že hruška, čo to je škorica také, ujde to. Zimná edícia. Kupujte, limitovaná edícia. Jaký je zľavový kód? Zľavový kód FOX 5. FOX 5. Takže máme quest nájsť deda na vlakovej stanici, bola kde. No kde je dedo, kde sa stratil, kde sa schoval? Toto bude ešte srandy. Však tu niekde bude, hľadaj stopu, aha. Takže samozrejme, keď sme v Trnave, musíme ísť žrať. Čiže dočkaj, samozrejme laktek. Ale dočkaj laktek, šalátik fajnový, hranolečky, kulička zero. Tvojmu obvodnému ševčíkovej. No, výstupný list. Posto odrezené a tekla. No ukáž, čo tam je? No. Tuto, kde som bol. Kde si bol? V kúpeloch. Čo si do kúpelu? OK boys, proste sme back home, hej. Proste došli sme domov, počkaj. Dáme dole. Proste došli sme domov, išli sme vyvenčiť tutok vedúckého. A nič, proste back home. Idem domov, idem sa nájsť a ešte, neviem či poznáte proste Chrisa Williamsona. Modern Business a ten podcast, takže fakt, že super oný podcast štýlov, čiže je také self-improvement, takže aj keď veľký podcast háňaš, super vecička za mňa. Shit, proste konečne doma, samozrejme ideme prejde do Trnavy, z hodinového výletu sa stal trojhodinový výlet, neviem jak, ale proste jedno. Čiže skrátke, konečne doma, idem vybaliť tento Braigel, čo tu je. Ideme ešte jedno video zostriať o tom, čo mám ten halúzny projektík. Proste fakt, že sme dobré videjko, čo bude peckové. Čiže ja neviem, či už to je teraz vonku, alebo už to je, keď to točím. Takže idem to dorobiť. Ideme jesť a... Čo je, Jonathan? Pozeraj, Gáčo, sa znamená, sám sa nakrmi. Handy. Stačí, máš dietu, ja mám objem.
Máme tady vlaky tie stehenka opäť fajnové. My máme vlastne zajtra pre-workout meal, až teraz večeru to hodíme upiec. Takže boj, stehenka sa pečú. A 57. jedlo dňa, máme takúto fajnú proste kašičku, hej. Nič extra, proste sú tam ovsené vločky, banán, proste zmes orechov, arašidové maslo, kakao a med. Proste proto som nedával, lebo dve veci poprvé došiel mi, to je prvá vec. A druhá vec, celko dneska, že mám dosť bielkovin, takže nechcem, že ešte navyše proteín do toho. A ty čo povíš, Štefanko? OK, boys, konečne to dorobené, dal to trošku času, takže pozerajte. Takže pozeraj to, sa to už nahráva. Takže, super budík pípa. Takže vlastne skrátke, možno to video už ide skôr, možno už vyšlo, takže ale proste, keď vieš, tak je to... OK, takže vlastne ukázal som vám môj taký bežný deň, samozrejme každý niekedy iný, že niekedy proste niečo viac, niekedy menej, proste fakt je to strašne variabilné, niekedy to proste to všetko rovnaké, proste mení sa to, takže tu vlastne dnes môj dní. A hej, pokiaľ si toto pozeral sem, daj like, odber, ďakujem za sledovanie a my sa vidíme pri ďalšom videu, čau.